9. Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 korun. No, ideme tak. 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 korun. Nie. Dobre, 300. Ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 000. 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre. A teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre. A kapra ľahšie poví. Kaplan. Dobre. A poď tu prečítať. Toto mu prečítame. Tu prečítaš pánu policajtovi. A hovorím, 2 týždne